keď sa podarilo ten deň bežať a ešte nebolo so srdiečkom problém, o nejakom 76. kole som tak hovoril, že prežiť deň máš 83. Potom zase nejaké vláčiky a prežiť nejakú zombie party v noci 13 hodinovú a máš 96. No a potom už iba... S energiou do dňa. No, ale to bola iba taká, jak keď niekto diskutuje niekde v krčme pod výčapom. To bola taká nereálna vec, hej, že už tých 80 bolo, že ja som vlastne reálne skončil tých asi 78, potom ma prehovaral aj Sam Hervey, tam bol David Stoltenborg z Dánska, vieš, bol tam Peťo Kvačka, aj podpora moja, že mi trošku prehovali do srdiečka, pustil mi nejakú nahrávku, čo niekto poslal, hej, Ivan Mudroň alebo niekto, povedal mi, že kto mi drží palce, toto, a ešte som sa odhodlal na to 79. Hej, a potom, keď som ho došiel, tak mi tak hovorili, že 80 je krásne číslo, ale tak nehovorili mi to, že už skončím, ale tak aby som ho skúsil dojsť, no. Možno si mysleli, že pojem ešte ďalej, neviem, ale ja si myslím, že už vedeli, že končím.